Príjemný dobrý deň a vítajte v novom čísle magazínu S vami a pre vás. Dnes vám do vysielania prinášame opravdové divadelné hody, ktoré pred týždňom mali milovníci Itálie v divadelnej sále, ale aj herci na staropazovských doskách. Teda predstavíme vám usilovné režisérky, ktoré v sobotu a v nedeľu na dosky, ktoré svet znamenajú, priniesli až 12 súťažných a jedno hosťujúce predstavenie. Dozviete sa aj, ako bolo na zájazde staropazovských divadelníkov v Rakúsku a nevystane ani náboženské vysielanie Hrad prepevný. Tak poďme do tej divadelnej krajiny a nakúknime, ako to bolo v sobotu na 19. prehliadke detskej divadelnej tvorby 3x D. Druhý deň festivalu 3x D začal sa rozprávkou Na dobrú noc divadelnej odbočky základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Bolo to tretie hranie s menšími výmenami, ale malí, veľkí herci sa v tom dobre vynašli, čo potvrdila aj jedna z režisériek. Ľahko, lebo to neboli veľké výmeny. V čom je vlastne zmena? Napríklad v nejakej scéne, niečo sme zmenili aj tak. A ktorá sa verzia vám viacej páči? Tá, ktorú sme pozerali minulú nedeľu na premiére, alebo táto? Možno minulú nedeľu. Včera ste pozerali tie dve predstavenia, ktoré boli? Áno. Aj? Aké sú? Nám sa páčili veľmi. Sú lepší od vášho? Nevieme. Podľa vás? Podľa vás je vaše najlepšie? Áno. Maruška, ale ty si dobrá. Každému chceš iba dobre. Ale Olena je zlá. Urážala i nás, i teba. Preto bude potrestná. Evidentne, že deti sa čoraz lepšie, nacvičenejšie a zmeny, to jednoducho počúvali sme, čo dali naši kolegovia, spoluobčania, niektoré rady, čo nám dávali aj iní režiséri, ako čo je Saša Bako, ako čo je Benka, po premiére prišli a povedali nám, poradili nám vlastne, my sme to dali do úvahy a urobili tie výmeny, ktoré sa myslíš sú hodné pre divadlo. No deti sú perfektné, tak ich úsmev všetko vraví, že bolo naozaj krásne. Čo očakávate? No vie sa, prvé. Po trojročnej prestávke na festivale 3x D vystúpili žiaci základnej školy Branka Radičeviča z Boľoviec s predstavením Viery Tomanovej Všetky naše Lúcie. Nož, Lucia je taká jedinečná zvykoslovie v Boľovciach, za kým som sa nestretla, ani na Slovensku, ani vo Vojvodine, v iných prostrediach slovenských. Myslím, stretli sme sa s Luckou, ale nie s takou strašidelnou, aká je. Osobite to zvykoslovie, ktoré je viazané pre Lucku toho dňa, čo všetko robia mladí, starí, deti, každý má nejaké svoje poslanie, posolstvo, ktoré musí vykonať. Postarala som sa, že by som to zoskupila všetko na jedno miesto. Verím, že aj tieto deti budú opakovať svojim deťom, že čo sa robí na Lucku a čo sa nesmie a čo sa smie. Pravda, to je autorské predstavenie. Išlo o to, že by si práve Boľovskú Lucku zapamätali Boľovčania, že by mali všetky tie zvyky zoskupené na jednom mieste, ale že by si predsa osvojovali aj to, ktoré nové slovko slovenské, že by sa kamarátili a všetko, čo máme v programe pre výučbu slovenského jazyka, lebo je toto divadelné predstavenie pri základnej škole Branka Radičeviča nacvičované na voľných aktivitách slovenského jazyka. Takúto Lucku môžeme v Boľovciach naozaj stretnúť, ako čo sme ju mali na javisku. Donedávno sme ju mohli. Ja keď som prišla pracovať do Boľovie, skutočne som sa stretla, som sa veľmi zľakla, keď som išla raz z práce domov 13. decembra. Teraz je čoraz menej. A hovorte takto ako ja. Anastasia Mačeráková a Martina Agarská. Vy ste teda nám dnes v tomto predstavení ukázali, že aké sú to zvyky a obyčaje na Lúciu. Čo ste vedeli o Lúcii a o tomto sviatku? Ja som naučila šakovať našu pani učiteľky, tak všetko. Všetko my vieme, všetko teraz vieme, kedy sme hrali.
A kým ste nehrali toto predstavenie, vedeli ste, čo sa všetko na ľudsku robí? Vedeli sme, áno. Povedzte mi, máte už herecké skúsenosti? Ste hrali aj skôr? Áno. Nie tak častí hostia v divadelnej krajine tu tentokrát navštívili aj žiaci základnej školy Sávu Šumanoviča a členovia Slovenského kultúrno-osvetového spolku RDVX z RDVK. Zahrali predstavenie na rozprávku Milana Materáka, Miroslava Demáka, Traja umelci a Drak Samuel v réžii Ruženky Ďuríkovej a Sone Sládekovej. Môžem povedať, že sme menili. Vlastne nie, že sme menili, ale že sme mysleli trocha skrátiť tú rozprávočku, pretože sme si zobrali obsiahle a poprvýkrát nám to bolo veľa. Hovoríte poprvýkrát, to znamená, že sa skôr divadlo v RDVX v škole nerobilo? Robilo sa asi, koľko som počula, skorej 3 roky, ale vlastne to bolo len ako taká pantomima, takže teraz poprvýkrát deti majú tak aj dosť textu. Takže sme museli trocha skrátiť, aby sme to zvládli, pretože majú deti aj veľa krúžkov a tak ďalej, sú zapojení do veľa toho, takže nemohli zvládnuť. Ako ste spokojná, ako to dopadlo? Veľmi spokojná, pretože som sa už aj bála, že sa nám nepodarí, že nestačí mi urobiť, pretože naozaj veľa na čom na tom pracovať a mali sme málo času, takže ja som veľmi spokojná. Režiu teda podpisujete vy ešte s jednou kolegyňou. Ako ste si dali rady s kostýmami, so scenografiou? To všetko do spolu to išlo. Tak radili sme sa jedna, druhá, znamená, bolo to ešte, že nám možno pomáhali čak niektorí, ale išlo to tak, naplňujeme jedna, druhú čak, kedy, ktorá môže a tak. Ivona Lomenová, ja som básnik Krasomil, umelec. David Šerfezi, ja som Farboslav, maliar. Ako sa vám páčilo toto divadelné predstavenie? Rozprávku ste poznali odskôr? Čítali sme aj lektúru isto. Aj páčilo sa mi. Ja si všimol, že toto nám ešte bolo najlepšie ako predstavenie. Aj nepoznal som Driou túto rozprávku. Ako. A páči sa ti? Áno. Hovoríš, že vám toto bolo najlepšie predstavenie, čo znamená, že si aj skôr hrával v iných? Áno, prvom som hrával, ako sa volalo, Trest zavranení bratia. Isto sme, tu sme boli na predstavení, aj to sa nám páčilo, bolo dobre. Ty máš nejakú skúsenosť hereckú? Da ja som isto s ním. V tom istom predstavení? Áno. Ako to dopadlo vtedy na prehliadke? Bolo úspešné? Bol. Myslím, že sme boli tretí. Tak bolo. Druhý či tretí. Na 19. ročníku festivalu vystúpili aj žiaci základnej školy Sriemsky front a členovia kultúrno-umeleckého spolku Jednota zo Šídu s ruskou ľudovou rozprávkou Pampúšiky na ceste v režii staropazovčanky Anny Kovárovej. Vladimír Fodor a ja som bol dietko aj zajec. Maja Mravíková, Kvet. Ja sa volám Martin a hlúmim som psíka a koníka. O čom ste nám vy dnes rozprávali? Aká je to rozprávka? Kto mi povie? To je rozprávka o pampuchmi, ktorí išli na cestu a najprv utiekli babky a detkovi a potom aj všetkým zvieratkami a na konci ich líška zjedla. Máte už niekto z vás hereckú skúsenosť? Ste už hrali v niektorom predstavení? Áno, ja som hral, keď som bol v škôlke, som tu hral, som hľadel a... Páči sa ti vzývať? Áno. Ty si už hrala niekde? Som hrala pár predstavení už. Ja je toto prvý raz zahral. Prvýkrát mal si trému? Pa nisu. Ako sa ti páči v divadle? Pa dobre, učíme veľmi pekne. Ako sa glumí, čo ako robíme, aj to. Bolo ťažko? Možno troška z počiatku, ale posle nám bolo stvarno super. Z
So všetkými Slovakmi je taká situácia, že tie deti, že niektoré vedia lepšie po slovensky rozprávať, ktorí sa aj v rodine doma rozprávajú po slovensky. Potom iné deti nevedia vôbec, proste chodia na hodiny slovenčiny, ale to sú maličky, proste druháčikovia, takže ešte ani v škole sa nestačili toľko toho naučiť. Takže ani nevedia rozprávať po slovensky a potom sú aj takí, ktorí vedia takou šítkou slovenčinou, že... Takže proste sú tam také rôzne kategórie jazykovej znalosti. A keď si zoberieme to, že ani jazyk nevedia, a že sú maličky, že sú prvýkrát v živote v divadle, proste bola to jedna taká veľká výzva vôbec sa do toho aj pustiť. Ale proste to sú fantastické deti. Ja som sa s nimi učila, proste oni sa učili so mnou niečo a dokonca som veľmi hrdá aj na nich, aj na seba, že sa nám podarilo to dotiahnuť do konca a myslím si, že máme veľmi pekné predstavenie, akože nech sa sama seba nechválim, ale sú také, že pozitívne komentáre a zvlášť je to pozitívne, že je to všíde. Odkedy sa začala usporadúvať prehliadka detskej divadelnej tvorby, občas sa na nej zjavovali aj Padinčania. Prišli aj tento raz s predstavením Detko rieši záhady v režii Milky Petrovičovej. Zjavovali sme sa, nie možno tak pravidelne každú prehliadku, ale ja som aspoň bola 5 krát tu, akože s ohľadom na to, že takých 15 rokov robím na škole ako učiteľka, takže 5-6 predstavení som ja priniesla. A rádi sa odvolávam na takéto prehliadke, ale s tým, že vieme, aký tu problém, o čo vlastne všetko išlo, že kým sa urobí nejaké predstavenie, naozaj to nie je ľahko, takže minulý rok sme tu nepricestovali skrz rôznych, možno aj materiálnych a rôznych druhých príčin. Vy podpisujete režiu, aj kostýmy, tiež scenografiu? Takže tak, no, viac menej. Ja s tým, že mám tu akože do pomoci tetu, vlastne isto takú akože známu našu kostymografku Evu Taubertovú z Padiny, ktorá mi je naozaj pravou rukou v každom prípade aj pre scenografiu, aj pre kostým, výber kostýmov, šminky a všetkého. Ale vrajím, keď sa ja zaoberám divadelníctvom, takže to naozaj viem. A koľko deti účinkovali v tom? Koľko ste im dovolili, aby navrhovali niečo, menili? Moja práca je taká, že najprv čakám od nich. Znamená, urobte to sami. A potom ja idem do pomoci a poviem, no takže teraz toto opravíme tak, alebo že táto šminka možno nie je presne, ako by mala byť, ale oni sú prví tí, ktorí dajú, že dobre by bolo, aby som bol takto oblečený. Takže ja to nechávam na nich. Detko, prišli sme za tebou, či by si nám nemohol pomôcť? A čo sa vám stalo? Dostala som poštou balík, ktorom bol tento veľký papier. Aleksandr Sedliak. Ja som postava Detko. Jana Galasová, ja som postava Babka. Poviete mi, ako ste nám tú rozprávku vyrozprávali v tomto vašom divadielku? Ako Detko rieši záhadu, ako poklad jeden a deti nevedeli sa ako snájsť. A detko im pomohol a nájsol poklad. Čo babka robí v predstavení? Babka príde k ním, ide z nákupu a ich zobudí zo spánku. To bol vlastne iba ich sen. A povedzte mi, vy ste niekedy snívali o tom, aby ste boli hercami? Áno, ja som. Už ste hral niekde? Áno, som. Koľko ich predstavení? Na dvoch. Ty máš skúsenosť? Ja som nesnívala ešte tak, aby som bola. Nehrala som ani jedno predstavenie. Toto je prvé? Áno. Bola tréma? Nie. Ako sa vám vôbec páči v divadle? Mne sa páči veľmi. Po niekoľkoročnej prestávke na festivale Trikrát, kde vystúpili aj žiaci základnej školy Bratstva a jednoty z Bieleho Blata. Predstavili sa dvomi kratšími scénkami Zuby bolenie a sprejer v réžii Vierky Hriešikovej Vrškovej. Pred niekoľkými rokami sme sa každoročne boli zúčastňovali. A potom trochu je problém, finančný problém, že sme nemohli prievoz aj, nemali sme dosť prostriedkov, aby sme prichádzali. Takže sme neboli takých pár rokov a teraz plánujeme predĺžiť, vynájdeme sa už hádam nejako. Predstavili ste sa dvomi krátkými scénkami, prečo ste sa na také niečo rozhodli? A musím priznať, že
to trošku mne osobne nezodpovedá tento termín v novembri, lebo lepšie bolo, keď bolo to pozdejšie. Väčšinu predstavení som začala nacvičovať v septembri a som si myslela, že je to taká, že sa dá ľahko nacvičiť, ale nebolo ľahko, pretože krátke muselo byť na sekundy presné a dosť bolo ťažké. Hovoríte, že problém sú finančné prostriedky, ale záujem detí asi je. Záujem vždy je to. My sme vlastne všetky tieto roky robili. Robili sme takéto krátke predstavenia pre nejaké školské a dedinské, nech poviem, potreby, pretože sme, vravím, nemali prostriedky cestovať, ale stále sme robili a stále je to deti, ktoré sa zaujímajú a veľmi radi účinkujú v týchto divadelných predstaveniach. Ja sa volala Helena Beres Bieleho Blata a bola som v Zuby Bôľu staršia sestra a rytmiku som hrala ako tanečnica. A ty ako sa voláš? Ja som Darko Kuchárikov, aj som glúmy sprejera. Aj... Čo ten sprejer robí? A píše, ľúbim ťa. Ty si teda hrala staršiu sestru, ktorá najprv aj verila tej mladšej, že ju naozaj bolí zub, tak? Áno. Ako to bolo? To bolo tak, že som ja zišla do chyže, ktorej sa ona bola učila. Aj chcela som jej oznámiť to, že najlepšia žiačka dostala 1 z matematiky a som zbadla, že ona má napuchnuté líce a myslela som, že ju bolí zub, ale som nevedela, v tom predstavení, že zjedla koláč. Už ste hrali v niektorých divadlách? Nie. Prvýkrát teda ste na javisku. Bola tréma? Mne troška v Zuby Bôľu. Mne nie. V rytmike nie. A ktoré z týchto dvoch vám je krajšie, lepšie? Môže sa povedať, že obidvoje. Tretieho dňa detského divadelného festivalu Trikrát bola opravdová radosť pozerať bohatstvo kostýmov, ktoré na javisko priniesli účastníci z Vojlovice, Selenče a Radáča, ale aj ako sa herci vynašli v súčasnom tínejdžerskom predstavení a ako upútať pozornosť divákov vedia iba tri malé herečky z Púchova. Prví sa v nedeľu predstavili divadelníci Slovenského kultúrno-osvetového spolku Detvan z Vojlovice s predstavením Tajomstvo pirátskeho srdca. Kompletnou autorkou je Teréza Weberová-Oravcová. V pokračovaní sa dozviete, čo učarilo Teréze, aby na prehliadku s deťmi z Vojlovice prichádzala s predstaveniami o pirátoch, lebo to na tohtoročnej prehliadke nebolo poprvýkrát. Možda unazad, da kažem, neko vreme, bio je aktuelan i taj film Pirati sa Kariba, ti glumci, to je onako baš jedna prava dečija priča u kojoj uvek može da se ugradi neka borba dobra i zla, jer suština po meni u pozorištu jeste ili u filmu je da počne nekom borbom dobra i zla, da se vidi kako to dobro na kraju ipak triumfuje. I evo, ovog puta smo kroz jednu priču i koreografiju uspeli, ja mislim, da prikažemo i gledaocima taj efekt. Po prvýkrát si na pasovských doskách nezatančila ani Alisa Oravcová, ktorá má blízko k tancu, ba nezahral ani Martin Marek. Mám 12 rokov a chodím do škole Bratstvo jednota. Predstavení si hral? Áno. To? Kapitána Jacka Sparrowa. Ako sa vám hralo v tomto predstavení? Veľmi pekne, všetko bolo v poriadku, pekne sme skončili, stvarne pekne. Koľko si ty rokov už v divadle? V divadle? Ja som už jedno 3 roky. A budeš hrať ešte? No áno. Čo sa ti to v divadle páči? Že
Može biti ako moja sveće, šetsko, možem robiti čak sem. Te da, nejaký iný svet, ktorý je iba tvoj. Áno. Vypočujme si aj ešte jednu herečku. Ako sa voláš? Alisa Oravcová, v tomto predstavení vyhrávam Slečnú Elizabetu. Ty nie si poprvýkrát na scéne, už niekoľko rokov si na javisku, teda na doskách, ktoré svet znamenajú. Čo to pre teba znamená? To je pre mňa všetko. Okrem toho, že si herečka, ty si aj výborná tanečníčka. Vďaka komu? Idem do baletnej školy, stredná škola, a mám rada tanec. Ty si určite pomáhala týmto ostatným hercom? Áno. Zo základnej školy Jána Kolára zo Senenče na prehliadku prišli ďalší divadelníci, ktorí predviedli predstavenie Kráľovský festival na texto do Nikoletiťa a v réžii Anny Kolekovej. Toto predstavenie sme pripravovali takých 6 mesiacov, no medzi tým musím povedať, že sme mali takú dlhšiu predstavku, boli to vlastne prázdniny, tak dosť toho sme pozabúdali a tak intenzívnejšie sme začali s nacvičovaním v septembri, oktobri aj teraz. Pravidelne robievate detské predstavenie? Nie, a takéto detské predstavenie sme teraz začali, takéto veľké a dlhé, ale ja pripravujem za každý program, ktorý naša škola usporiada, vždy nejaké scénky. Tak pripravujem, áno. V súbore boli aj mladšie, aj staršie deti, ako sa vám robilo s nimi? Robilo sa mi pekne s nimi, musím ich pochváliť, bolo namáhavo, pretože sa v našej škole pracuje aj predpoludním, aj popoludním, a tieto školy predstavujú, tieto vlastne deti predstavujú našu školu, tak máme to aj tretia, ako štvrtá, ako máme piata, šiesta, siedma, osma, zosúladní termín pre skúšku, bolo namáhavo, musím priznať. Aké by to bolo kráľovstvo bez šašu, to si ani nevieme predstaviť. A práve v tomto predstavení šašo bol zaujímavý. Daniel. A či? Duranzoal. V predstavení si bol pastier. Koľko máš rokov? 9. A ako ti bolo v predstavení? Dobre. Si poprvýkrát hral? Áno. A budeš ešte? Myslím, že áno. A si aj pekne spieval. Kto ťa naučil spievať? Pani učiteľka. No, výborne. Vypočujme si aj šašu. Ako sa voláš? Volám sa Jana Trusinová. Jana je v skutku dievčatko však? Áno. No a ako bolo zahrať jedno predstavenie, ktoré je teda mužská úloha? A bolo to teda pekne. Nebolo ti ťažko, aby si rozprávala, akože si chlapček? Nie, nie. A kto ti najviac pomohol, aby si túto úlohu dobre zdolala? Po najviac mi pomohli pani učiteľka Koleková, a triedna učiteľka sa mi pani učiteľka Renata Sudijová. A pomohli mi aj učiteľka, pani učiteľka Báďonská a aj pani učiteľka Trusinová. To, čo bolo pre teba také zaujímavé, je, že si chodil naopak vlastne. Môžeš nám to vysvetliť? Po pretože som bola šašo a v minulosti šašovia v paláci chodili rícky. Tretie predstavenie v nedeľu bola rozprávka Soľ nad zlato, ktorú predviedli deti zo základnej školy Bratstvo Zaradáča. O réžiu sa postarala Zuzana Obšustová, ktorá už dlhé roky s deťmi pracuje. Bol to aj najpočetnejší súbor na prehliadke. A ako sa s takým početným súborom dá robiť? Podelili sme si ich do skupín. Vlastne ja som si podelila ich do skupín a robili sme s jednou časťou predhodina v škole, pretože som ja učiteľka. A potom jednou časťou po hodinách sme zostávali. A tak boli až dve skúšky na deň, lenže neboli všetci spolu zoskupení naraz. Niekto vám pomáhal? Sama som robila, ale potom mali sme takú, dvakrát nám bol pán režisér Makan, dal nám takú radu. Tak no, bol dva raz vidieť, trošku nám tak, akože nás povzbudil v tom, aby sme len vytrvali, aby sme zakončili to divadlo, no. S takým počtom detí sa nerobí ľahko.
A povedzte mi, koľko vy dlho vlastne už robíte s deťmi? Ja 23 roky pracujem v škole. A možno 22 roky som mám túto divadelnú odbočku. No neboli sme stále na týchto vystúpeniach, mali sme aj len také scénky, ale ja vodím tú sekciu v škole, takže to je to tak, možno 20 rokov alebo... Tak vypočujme si aj aradárskych hercov. S nami je Maruška a Šašo. Ako sa volajú? Ja som Daniel Mikuľa. Ja som Martina Bartošová. No tak ako sa vám v tomto predstavení hralo? Mne sa to hralo aj cieľom hrávať aj tako. Hrávaš dlho už? Áno, dosť hrávam. A ty? Páčilo sa mi byť Maruška a hrávam dosť dlho. Možno aj recituješ? Áno, recitujem. A čo je potom ľahšie, recitovať alebo hrať? Mne je hrať ľahšie. Prečo? Na recitačnej musím tak na jednom mieste, musím tak pekne vyrecitovať a tu sa prechádzam, rozprávam, tu je ako prírodne. Tak môžeš aj tančiť, aj všeličo, tak? Áno. A chcela by si možno byť aj herečkou, keď budeš veľká? Áno. A ty? Áno. Aj ty možno recituješ? Áno, resoval som, a viacej nereslím. A prečo nerecituješ? Neviem, ja som druhou vyšiel aj na závodenie aj takú a teraz neviem, zač som nahal. Teraz ti je lepšie v divadle? Áno. A ako vám je tu starej Pazove na prehliadke trikrátže? Mne je dobre, výborne veľmi. Aj mne pekne. A čo sa vám najviacej tu páči? Tá veľká vína. Áno, vína. Predstavenie Vesmírni cestovatelia predviedli deti zo základnej školy maršala Tita Spadiny na text Jozefa Sabolu a v režii Milky Petrovičovej. Predstavenie bolo edukatívne na tému ekológie a ekomatkou bola Anna Širková, dlhoročná ochotníčka. Mne je hrať so staršima a hrať s deťmi, ja som si to zobrala na vážne. Mne bolo s nima hrať, ako keby som hrala so staršími hercmi. Oni sú takí zlatí, oni sú takí milí, že je to naozaj prekrásne s nima robiť. Prekrásne. Učiteľka režisérka Petrovičová je dlhoročnou ochotníčkou tiež a s deťmi rada robí. Zaoberám sa sama herectvom, znamená hrávam v amatérskych divadlách a pokračujem aj v práci s deťmi. Veľmi rada nacvičujem deti, lebo deti majú z toho strašnú radosť. A keď v tých ich očkách vidím také šťastie, takže akože popri tom všetkom, ako vôbec nie je ľahko nacvičiť a urobiť s deťmi nejaké predstavenie, nejakú scénku. Vždycky mi dávajú taký motív, keď vidím tie úsmevy a tú raz, že niekde ideme. No, tak. Koľko ste vlastne pripravovali toto predstavenie a aké sú ešte plány, možno ďalšie nejaké hosťovanie, alebo to zostane iba teraz na prehliadke a potom už niečo iné? No tak nie, akože nie, toto predstavenie vlastne akože nebolo robené priamo pre túto prehliadku. Toto predstavenie sme si urobili minulý rok k Vianociam. Koniec bol taký, že nám prišiel do školy Detko Mráz a teraz nám tu prišla táto ekomatka povedať, ako nám je znečistená naša planéta. Presne to bola moja taká akože nejaká idea, aby sme skončili to divadielku, vlastne tú scénku, ale vlastne hovorím, to bolo urobenie predstavenie pre Vianoce. Takže teraz tak proste mi bolo ľúto tých detí, že vystúpili to tedy raz, dvakrát a už sme to mali nacvičené, takže no možno to bolo ešte niečo treba robiť, lebo čo, ale v každom prípade sú to deti a keď strašne ich akože mučíme v tom, akože, tak potom majú niekedy taký aj akože vzťah k tomu, že je im to veľa. Takže ja ich nechám tak voľne akože odohrať, ako si oni myslia. Proste, že ich jedine vodím k tomu. Je to vaše prvé predstavenie, alebo ste robili aj skôr? Nie, robila som tak, akože ja už takých 20 rokov hovorím, hrávam divadla, takže za sebou mám možno 10 najmenej takých detských predstavení, detských scénok. No. Volám sa Iveta Petrovičová. Hráš prvýkrát, alebo si možno hrala už? Hrala som už. A ako bolo v tomto predstavení? No, páčilo sa mi. Bolo som šťastná, že vystupujeme. A čo sa ti najviacej páči vôbec v divadle? Všetko. Kozmonaut, ktorý zaviedol deti na rozličné planéty.
Ako tebe bolo v tej vesmírnej lodi? Pekne, pekne. Hráš poprvýkrát, alebo si už hrával? Poprvýkrát. Teda debutant, ako je na javisku, na scéne? Pekný, pekný. Základná škola mladých pokolení z Kovačice na prehliadku prišla so súčasnou témou tínejdžerov s inscenáciou Sami dobrí žiaci Márie Kotvášovej Jonášovej. Réžiu podpisujú Eva Poliaková-Hrková a Anna Hrková. A prečo si zvolili práve túto predlohu? Teda spisovateľka naša kolegyňa Mária Kotvášova Jonášova, ktorá píše už dlhú dobu tak pre deti, má také zaujímavé romány, pubertiackou tematikou. Takže to bolo tako, ako by som povedala, samozrejmosťou, že si zvolíme práve jej text. Je to vám také blízke? A mali ste možno aj skorej niektoré predstavenie, ktoré ste robili iba pre deti, také mladšie? V Lani sme tiež mali predstavenie podľa textu Márie Kotvášovej. Tak, áno. Ako sa vám robilo s tínejdžermi? Môžem vám povedať jednu takú zaujímavosť, že vlastne tieto zážitky, ktoré žiaci rozprávali, to sú naozajstné exkurzie, znamená, keď som ja mala v osmákoch, tak sme toto všetko aj dožili na exkurzii. Ako ste vy to potom prežívali, pozerajúc toto predstavenie, keďže ste to už zažili? No ja som tento rukopis mala ešte vlastne túto predlohu mala aj v rukopise, tak ja som to vedela, o čo vlastne ide. A vybrali sme si preto, že aby sme sa mohli aj zúčastniť aj na divadelnej prehliadke v pivnici, ktorá je divadelná prehliadka dolnozemských autorov však, tak preto si vždy volíme takú predlohu. Ako sa vôbec dnešnú dobu dá robiť so žiakmi? Je dosť času na to alebo nie? Žiaci majú veľa záväzkov, ale vždy si nájdu čas na to, lebo chcú hrať, chcú sa kamarátiť, chcú cestovať, tak to je zážitok pre nich. A vaše dojmy z prehliadke trikrát? Pozerali sme len Padinské divadielko a teraz ešte pozrieme si aj Púchov, takže potom vám môžeme povedať. Či by možno nebolo lepšie, aby všetci účastníci boli tu všetky 3 dni? Bolo by to naozaj dobre. Teda organizátorom, aby porozmýšľali, aby mohli sledovať aj svojich vrstovníkov a kamarátov vôbec aj pre nás, aby sme videli, čo ostatní robia. Či je ľahko hrať samých seba, prezradia herci. Profesora je hrať zaujímavé, pretože my v škole sme ako úlohy žiakov a možno myslíme, že tí profesori sú toľko strogi, no nie sú, keď sa vžijeme do ich úlohy. Si možno nejakého profesora alebo profesorku aj napodobňovala? Áno. Môžeme vedieť koho? Matematičku. Tak si odkúkala, ako to ona robí a potom to šlo však? Áno. Koľko rokov si v divadle? Hrala som aj v Lani v divadle a hrám aj tento rok. A budeš aj ďalej? Budem, ak bude príležitosť, tak budem. Čo sa ti to v divadle páči? Páči sa mi, že je to veľký priestor, že sa môžeme hrať na tom priestore, že nie sme v svojej úlohe, ale hráme niekoho druhého. No a na záver, ako sa voláš? Volám sa Martina Čižiková. No a teraz si vypočujme jedného žiaka. Volá sa ako? Daňo. Ja, Darko Koreň. Ako? Darko Koreň. Koreň, Darko. No, ty si hral sám seba. Je to ťažko na scéne? Nie. Nie. Už viem, ako budem reagovať v určitých situáciách. A to bolo obľahčilo. Tu bolo takých pár prípadov, ktoré ste predviedli, akože odkaz mal byť aký? Aby žiaci boli takí sami dobrí? Áno, aby sa lepšie správali, aby nemali problémy pozdejšie. Páčila sa ti táto predloha, tento text? Áno, áno. A sú takéto prípady aj u vás v triede? Niekedy, niekedy áno. Čo to najčastejšie? Neviem, nechcem ísť na hodinu, alebo také niečo. A dá sa to prekonať? Áno, áno.
Dobre, budeš hrať aj naďalej v divadle? Áno, určite. Ako to hráš? Už toto je prvé divadlo, v ktorom som, takže rok. Detské divadlo Ochotníček z Púchova predviedlo predstavenie Ah, jaj, alebo O pani nespokojnej v réžii Petra Hudáka. Toto predstavenie zahrali iba tri herečky. Na scéne boli vynikajúce a ako im bolo na prehliadke trikrát ďom. Za mňa sa napríklad to páčilo preto, napríklad aké boli tie témy, že ako ich to zaujalo, tie témy, tak. A ja sa volám Anna Zdražilová. Mne sa páčila najviac tá hra Rozprávka na dobrú noc a volám sa Ema Martišiková. No, tak ja poviem, na začiatku svoje meno bola som Zuzka Hudáková a som teda Petra Hudáka. A tu na prehliadke sa ti čo páčilo? No, tak ako Aňa povedala, tiež tie témy boli fakt super. No, všetky divadla sa mi páčili, boli také živé toho hrania. Plno. Ako vám bolo na scéne, keďže ste len tri herečky, nebolo tu trémy alebo také niečo? Na začiatok bola tréma, ale už potom medzi tým už nebola. A ja takisto. Tak ja som mala fakt len takú, ako keby ždipku soli. No a teraz si vypočujeme trochu aj o vašej hereckej kariére. Koľko už máte divadelných predstavení za sebou? Koľko rokov hráte? Takže ja ani neviem. Hrala som v jednom, toto je to druhé a ešte budem v tretom. Ja ani neviem, koľko rokov som hrala, ale už som hrala ešte v starom divadle a moja prvá hra bola o takom veľkom obrovi. Ja hrám teraz druhý rok a toto je moja prvá hra, teraz čo ideme do druhej hry. Režisér Peter Hudák sa deťom venúva naplno. Divadlo pociťujem ako platformu, na základe ktorej ja môžem pomôcť deťom zorientovať sa v živote, učiť ich, byť pedagogom, učiť ich, aký je život vonku vo svete. A my sa na javisku len snažíme navodiť situácie, ktoré oni neskôr v živote možno stretnú. A na základe toho, že si ich na nečisto na tom javisku vyskúšali, sa potom v živote vedia ľahšie, efektívnejšie a správnejšie rozhodnúť. A utužujeme tam priateľstvo, rozprávame o ľudských hodnotách, o rebríčku hodnôt morálnom, o všetkých možných problémoch a samozrejme tak, ako sú deti malé, teraz tá hra bola o chamtivosti a o nenažranosti človeka, ale neskôr budeme riešiť možno aj lásku, možno proste snažíme sa riešiť veci alebo hrať o veciach, ktoré sú v tom veku pre ne podstatné. Program uzatvárajúceho ceremoniálu pripravil Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov za pomoci kysarských hercov a malých mladých spevákov, ktorí zaspievali festivalovú pieseň, ktorú pripravili Katarína Mosnáková, Milina Sklabinská. A ako festival zhodnotila odborná a detská porota. Takéto oduševnenie stalo sa na staropazovských doskách, keď Milina Florianová, zodpovedná redaktorka Slovenskej redakcie Novosadského rozhlasu, v mene odbornej poroty vyhlásila najlepšie predstavenie na prehliadke. Za najlepšie predstavenie vyhlásená je staropazovská Rozprávka na dobrú noc. Tomuto súboru sa dostala aj osobitná cena Martina Uhríka a Jana Rumanová, vyhlásená je za najlepšiu herečku na festivale. Okrem toho diplom za herecké stvárnenie získali aj Ema Kočiš a Daniel Babík. Podľa ocenenia odbornej poroty, ktorej okrem Florianovej boli aj režiséri Jan Makan z Banského Petrovca, Peter Hudák z Púchova zo Slovenska, ako aj Lídia Gedeľovská, profesorka triednej výučby zo Starej Pazovy, za najlepšie stvárnenú mužskú postavu odmenu získal Miroslav Macák z Banského Petrovca. Za epizódne úlohy Jana Viergová z Radáča a Vladimír Fodora zo Šídu. Kým cenu za najlepšiu choreografiu a výber hudby získala Alisa Oravcová z Vojlovice a Milka Petrovičová z Padiny za predstavenie Detko rieši záhady za najlepšiu réžiu. Pre štyroch najlepších hercov na festivale a režisérku Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny zabezpečila trojdňový zájazd do Bratislavy na Mikulárske hody.
Za herecké výkony diplomom sú odmenení ešte 7 herci. Podľa ocenenia detskej poroty najsympatickejší pár na festivale bol staropazovský Ema Kočišová a Jana Rumenová. Najsympatickejšia bola herečka Martina Bartošová, najkomickejšia Maja Levarská, kým najsympatickejší kostým mal Martin Marek. Odmenu získala aj Daniela Šerfeziova Zerdevíka za najkrajší výkres. Na staropazovskom javisku počas 3 dní bolo 302 hercov z 11 osád, ktorí predviedli 14 predstavení. Také to bolo ocenenie odbornej poroty, v ktorej sedel aj Peter Hudák. Tým, že bolo 14 predstavení, je to výnimočné v tom, že veľa detí prišlo na javisko, sa počulo, že cez 300 detí sa zúčastnilo, zúčinkovalo. Čo je veľmi pozitívne. Je pravda, že väčšina divadiel, ak nie všetky, mali mnohé problémy s divadelnou réžiou predovšetkým. Niektoré z výberov témy. Nič menej musím povedať, že veľmi je poznať veľká túžba pracovať s deťmi. Je u detí poznať veľká energia, veľká chuť byť na javisku, rozprávať po slovensky, objavovať kultúru aj slovenskú kultúru, čo je pre mňa veľmi pozitívne, lebo z môjho pohľadu na Slovensku nemáme ten problém, že by sme museli sa starať o slovenčinu, lebo máme svoj vlastný štát. Možno je to problém v tom, že nám tá slovenčina trochu upadá. A pre mňa je vnímať, a vždy keď sem prídem, vnímať slovenské deti vo Vojvodine a v Srbsku, ako pracujú s jazykom, ktorý vlastne mnohí ani sa s ním nestretnú sa s krajinou. Pre mňa to niečo úžasného. Festival zatvoril Slaviša Grujič, pokrajinský sekretár pre kultúru a informovanie. Karneval koji sam vidio na licima i jako mi je drago da se ovakve predstave, da se ovakve događanja događaju u našoj zemlji. To je govori u prilog tome da se kultura ipak razvija i da ipak postoje mnogi koji žele da sebe pronađu i u kulturi i makar da kultura bude deo na neki način njihov života. Tohtoročná prehliadka sa bude pamätať nielen po rekordnom počte predstavení, ale aj po krásnom otváracom a zatváracom ceremoniáli, po sympatickom predstavení divadla Ochotníček z Púchova, po interaktívnom predstavení divadelného štúdia Pečúrka z Nového sadu, čie herečky v sobotu a v nedeľu mali plné ruky práce pri omaľovaní usmiatých detských tváričiek. Pamätať sa bude táto prehliadka aj po tom, že poprvýkrát dostala festivalovú pieseň podobne dobrej navštívenosti, ale aj po dobrej organizácii, v ktorej okrem Slovenského kultúrno-umeleckého spolku a školy Janka Čmelíka zhromaždenia obce Stará Pazova poprvýkrát účinkovali aj Ústav pre kultúru a Národnostná rada Slovákov, ktorá pre školu zabezpečila knihy a didaktické pomôcky. Prehliadku trikrát pomohli aj pazovský médius, zdravoorganik zo Selenče, Martin Iker zo Starej Pazovy a mnohí iní. A tak sa brány divadelnej krajiny zatvorili. Na záver môžeme skonštatovať, že už dávno v tej divadelnej krajine nebolo toľko radosti a detských úsmevov, ako to bolo tohto roku. Veríme, že už o rok, keď sa po 20. krát brány otvoria, znovu bude taká radosť na staropazovských doskách. A kým v Starej Pazove prebiehali detské divadelné hody, práve také hody do Rakúska zaniesol súbor slovenského divadla VHV s predstavením Neresti ľudstva. Slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy počas minulého víkendu bolo na zájazde v Rakúsku s predstavením Neresti ľudstva, ktoré ako kompletný autor podpisuje Miroslav Kožík. Vystúpenie v Linci, ako aj prezentácia slovenskej kultúry staropazovských Slovákov, boli úspešné. Keďže o samotné vystúpenie, vystúpili sme v divadle Maestro, ktoré sa nachádza u nich ako Landstrasse, čiže na hlavnom námestí, ktoré je jedno z najväčších divadlov. Je to vlastne opersko-baletské divadlo, takže pre nás to bola veľká česť vystúpiť tam. A jeden z kritikov, jedna z kritikov posle predstavenia bola, že dnes je stupeň kultúry udvihnutý za jeden rebríčok vyššie.
Takže pekné divadelné hody ste im priniesli. Áno. Okrem samého predstavenia, ktoré sme odehrali, bola inštalovaná výstava slovenských krojov a samých ako archívnych plagátov a fotografiov zo Slovenského divadla. Tak najstarší plagát, ktorý sme mali, bol z 56. roku. Ľudia boli fascinovaní tým všetkým, že ako si Slováci dodržiavajú tradíciu tu v Srbsku, že sme si zachovali slovenský jazyk, koľko sme ho zachovali, že tradične kroje ešte vždy jestvujú. To, čo im bol najfascinovanejší, je vlastne to, že dnes ešte sa môžu vidieť naše mamiky v tých krojach, ktoré chodia ulicou. Takže ako to, keď sme im povedali, to im bolo už strašne, strašne pekne a žiaľ, že to nemajú príležitosť vidieť inde ďalej. Okrem vystúpenia herci mali času aj na zoznámenie sa s týmto mestom a okolím, kde sa nachádza aj koncentračný tábor Mauthausen, ktorý na súbor zanechal najväčšie a najtrpkejšie dojmy. Stade máme všetci veľmi také ťažké pocity. Keď sme išli tam, sme si spievali v autobuse a keď sme išli späť z toho, tak do konca dňa nikto medzi sebou ani nerozprával. Mali sme príležitosť vidieť jeden z najväčších katedrálov v Európy. Asi 20-22 tisíc ľudí sediacich miest je to. Takže strašne veľká, ktorá je budovaná 270 rokov. Sú Linčania veľmi pyšní na ňu a každého človeka tam veľmi rád chcú spreviesť a ukázať mu to. No tak videli sme isto jednu z najväčších franevských cirkev, ktorá je na brehu a má pohľad na celý Linz. Tak to je všetko niečo, čo nám istotne, ktorí sme boli tu, zostane v pamäti veľmi dlho. Pokračovanie magazínu s vami a pre vás nasleduje náboženské vysielanie Hrad prepevný. A sestry, aby som sa vám odtiaľto dnes ráno prihovoril, lebo takto vidím dobre aj do očka našich najmladších a tiež všetci spoločne môžeme byť sústredení aj na tieto dary zeme, ktoré sú okolo nás a ktoré sú symbolom toho všetkého, čo nám Pán Boh požehnal tohto roku a za čo mu chceme spoločne ďakovať. Bratia, drahé sestry, milé naše deti, dnešný sviatok je pre nás veriacich ľudí na jednej strane spôsobom a dôvodom na vďačnosť oproti Pánu Bohu za jeho požehnanie, no na druhej strane môže pre nás byť aj akýmsi pokušením. Pokušením v tom zmysle, že za výsledkami svojej práce a námahy môžeme nevidieť Boží zásah a Božie požehnanie. Potom sme naozaj vo veľkom pokušení chváliť sa úrodou či inými dosiahnutými výsledkami pred ostatnými. A to bez akéhokoľvek prejavu vďačnosti a závislosti na Pánu Bohu. Presne o tom hovorí aj náš prečítaný text. Je to vlastne jedna z Ježišových odpovedí na pokušenie Satana na púšti po jeho 40-dňovom pôste, hneď na začiatku jeho verejného vystúpenia. Pozrime sa trošku hlbšie na toto pokušenie. Ježišova odpoveď je vlastne citáciou 3. verša z 8. kapitoly 5. knihy Mojžišovej. Keď dnes budete možno sedieť sami doma alebo s vašou rodinou, bolo by dobre, skúste si zapamätať a prečítať spoločne z 5. knihy Mojžišovej celú 8. kapitolu. 5. kniha Mojžišova, 8. kapitola, kde nás Božie slovo volá vďačnosti k Pánu Bohu.
Je to žiaľ pravda, že v dnešnej spoločnosti, v ktorej žijeme, sa akoby vytratila vďačnosť za to, čo dostávame. Máte aj vy taký dojem, že tá vďačnosť, ako keď by sa pomaly strácala? Sme často zvyknutí, že zadarmo už nedostaneme nič. A všetci rozprávajú o tom, že musíme sa veľa snažiť, niektorí musia hľadať dve zamestnania, aby mohli obživiť svoju rodinu. A potom všetko, čo sme si nadobudli, si myslíme, že je výsledkom našej tvrdej práci, výsledkom šikovných rúk a možno niekedy aj niektorým spôsobom, ktoré vieme, že nie sú podľa Božej vôle. A tak už ani nie je komu, ani za čo ďakovať, mnohí si myslia. Akokoľvek to už vyzerá, bratia a sestry, pravda je taká, že doba, v ktorej žijeme, nám posúva akoby len jeden jediný akceptovateľný model správania sa, spolunažívania a pohľadu na svet okolo nás, ktorý by sme asi takto mohli definovať. Máš len to, čo si kúpiš. Máš len to, čo si urobíš. Všetko, čo máš, je tvoja zásluha. Nikomu nič nedlhuješ. Nikomu za nič nemusíš ďakovať. Čím viac si nezávislejší, tým lepšie. Čím viac sú ostatných závislých na teba, tým ešte lepšie. Nikto ti nič nedaroval, nikto sa s tebou nemaznal. A tak ani ty nikomu nič nemusíš darovať. Ani ty sa s nikým nemusíš maznať. Áno, bratia a sestry, toto sú žiaľ zákony, pravidlá, ktorými sa riadi dnešná spoločnosť. Ak sa o seba nepostaráš sám, zahynieš. A preto nikomu never, len sám sebe a niekedy ani sebe nie. Neprejavujú súcit, veď ani s tebou nikto nesúcití. A keď tak len na oko. Neprejavuj láskavosť, lebo i ostatní zneužijú proti tebe a podložia ťa vtedy nohu. Buď tvrdý, nelútostný, lebo iba tak si získáš rešpekt, autoritu a moc. Možno aj od tebe. Áno, vy, bratia a sestry, zákony džungle, ako keď by nám vládli. Kde je láskavosť, dôvera, skutočné priateľstvo, spolupatričnosť? To všetko sú hodnoty, ktoré niektorí žiaľ aj zo svojej slovnej zásoby utratili, a nie, že by v praxi dokonali. Do takejto žiaľ smutnej životnej okolnosti a situácii, v ktorej sme, my kresťania sa musíme držať Božieho slova. Slova Pána Ježiša Krista. A on nám hovorí, nie samým chlebom bude človek žiť. Yeah.
slove prísť, vidíme dobre aj na evanjeliovom príbehu o boháčovi, ktorému pole prinieslo bohatú úrodu. Ste počúvali evanjelium, tedy radosnú zväz slova, ktoré nám Pán Ježiš zanechal. A tak ten, čo urobil boháč, rozšíril svoje skladové kapacity, svoje čardáky. No ešte v ten istý deň umiera a nič si z toho neužije. Plné brucho, dostatočné zásoby, či tučné bankové konto teda ešte nie sú zárukou dobrého života a dokonca vôbec života. Ani dlhého, ani kvalitného, ani šťastného života. Je v Biblii aj príbeh o Zachéovi. Poznáte niektorý príbeh o Zachéovi? To bol bohatý colník. Ďalší, z ktorého bádame, že napriek bohatstvu, ktorý disponoval, šťastný v živote nebol. Jednak ho získal nečestne, jednak ním všetci opovrhovali. Nemali ho radi. Ignorovali ho. Tento Zachej nemal priateľov. Skutočné šťastie a zmysel života nachádza iba po stretnutí sa s Pánom Ježišom Kristom. Pán Ježiš mu dáva, vracia do života hodnoty, aké sú milosť, odpustenie, láska, priateľstvo a podobné. V súvislosti aj s dnešným sviatkom, milí priatelia, by sa dalo povedať aj toto. Ak človek chce mať mier, musí si ho dorobiť. To nikto nepopiera, alebo si ho musí kúpiť. Teda musíme pracovať, aby sme niečo mali. Po tomto zamyslení spojme naše hlavy a v duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Oče náš drahý, Ty si našu zem požehnal a daroval nám úrodu. My sme Ti úprimne za to, Pane, vďační. Preto sme sa aj zhromaždili do tohto chrámu Tvojho, do domu modlitie, aby sme spojili naše oslavné hlasy s Tvojou prítomnosťou. Príjmi, Pane, tieto chvíle, ktoré sú oddelené pre Teba, ako naše úprimné vďaka za Tvoje požehnanie. Človek, Pane, dravý, že vtedy, keď niečo stratí, si uvedomí, ako to veľmi potrebuje. Tak nás z tohto roku aj skromnejšími úrodami napomínaš, aby sme si uvedomili našu závislosť na Tebe, že všetko, čo máme, môžeme jednom okamihu utratiť, stratiť. Tak, ako nám hovorí evanjelium, ktoré sme si čítali. Preto nám, Pane, daj tej múdrosti, aby sme si nezakladali na materiálnych hodnotách, ktoré sú pominuteľné, ale na tých duchovných, ktoré sú večné. Ďakujeme Ti, že láska je večná, lebo Ty si, Pane, Bohom lásky. Preto teraz, keď Ti ďakujeme za všetko, čo máme, za úrody zeme, Ťa prosíme, pomôž nám byť vďačný aj za každého jedného človeka, aj za každú jednu situáciu, ktorú si dopustil do nášho života. Nauč nás, Pane, dôverovať Tvojmu hlasu, že pre Tvoje dietky platí, že všetko nás slúži k dobru. Neodvráť, Pane, svoje požehnanie od toho mála, čo sme aj z tohto ročných úrod zobrali. Pomôž nám vážiť si ten najmenší dar, ktorý sme v živote prijali, a daj nám ho príjmať s ďakou a užívať podľa Tvojej vôle. Posilni našu dôveru v Tvoju starostlivosť, aby sme nestratili nádej, ale vierou, modlitbami a vzájomnou úctou a pomocou ľahšie prenášali aj ťarchy života. Buď, Pane, milostivý celej našej krajine, buď aj s celým našim národom,
ochrani našu vlasť. Nech Tvoja vôľa sa deje tam. Prosíme ťa, neopúšťaj svoj Sion, ktorý si zhromaždil cez ukrižovanie a vzkriesenie Tvojho Syna, Pána Ježiša Krista. Nech pre Neho vypočuj našu vďaku i našu modlitbu za Tvoje vedenie aj v týždni, ktorý je pred nami. Na záver dnešného vysielania všetkým dnešným osláveňkyňam gratulujeme k meninám. A keďže sú dnes Kataríny, tak určite meninovou gratuláciou potešíme mnohé naše spoluobčanky. Touto gratuláciou aj končíme dnešné vysielanie, ktoré môžete reprízne sledovať v pondelok o 14. a stredu o 22. hodine. Dovidenia.